My sme zvieštili na spočiatku naše vône zhromadžizne, že je vône zhromadžizna voľbokmana přinu netko k nastajeniu kandidátnej lištiny za voľby předsedy domoviny. Kaj si mižo prajú, dotal nie je žaden kandidát nominovaný. Moje prašenie ešte raz, sú námiety za kandidáta předsedy domoviny. Tak, zdolíš, prosím. My namietujeme, aby Jan Nuk dále byl jen vesce čas předseda domoviny. Ja chcem skutka obkročiť túto namiet, pričom ja nemôžu všetké facety tu netko zúrazniť, my nemáme tak veľa časa a chvíle. My trebáme ve příchodě, to jsme tiež ve Hubierku, ústavku Hubierku, kde sú všetky župy a tovarstvo byli zastupené, zvěštili politice silnú načelnú runinu domoviny a jara silnú a ještě vo bele silnejšiu na bázach skutkovacú domovinu, abo inak prajené silné tovarstvo a župy a skupiny. My trebáme ve tutej domovine dále reformy. Bez tuto reformou my si zajedeme do jedné slepé hase. To je jenož možno, když jeden předseda a byl než nepodajnou investi čas, to říká překodne, by spýtal po tutým aspektom dále profilovat domovinu. A my vidíme jako jednu šanzu, dokud tež my, jako z Jaskumilců a druze, jsme se prašili, što by tomu učinit, my jsme se tež oko 5 lidí prašili, nejsme nikom namakali. To jsme my měnenia, když tuto námety ustajíme, zoby to dobijal a mu Januk činit. Češení delegáča, ja jsem Jara Zaje, iž před letom z javnosti připovědžil, že já znova jako předseda domoviny kandidovat nebudu. Ale já jsem si vyvěstil, že za mě nemá smysl znuzovan znova kandidovat, jeli netvoril se na dženství zhromadžizny v obzamkina, když vedu k zásadní změně v navědování naše národní organizace v dživavosti, a tiež mi dívam ešte zájada domovine, ktorýž vedú k lepšej komunikácii mes viedníctvom a príslušnými tovarstvami našeho cestného zviazka mes viedníctvom a členami domovine. Ja som menenia, my drbíme prestajíč naviedovanie domovine na túto princíp, na silné viedníctvo z veľkej zamovitoštu, ale príušim to ale ve voľbnej funkcii. A nic na koncu máme namakať také štruktúry k navedovaniu domoviny, ktoré zapšíja tiežte osobiny do zomadného celka. A to chcia počmúneť. Ktoré sú dotále z distancu a ze skeptiku k domovine stáli. Kaj sú to predseda tovarstvo Cyrila a Metod, Sábského šulského tovarstva, Mačice Sábské a Zviazka Sábských umelcov. Ja jednoho nerozumiem, že sú nekajké také v umetovania pozbyvia, ktorýž nie sú po mojej meniňu opravnené. Što sa za tým koha, ja neviem, ale zrudne to mi nekak činí. Nech sa námete staja, nech sa von nich otvosuje, to je teda normálny proces a potom sa vidí, kak sa dále postupuje. Nikto nekritizuje na nejak vášne túto tovarstvo, že oni v tutej dobe nebehu zvolnili, byli s nami sa zabliosiť. Jo jenož o to, že my ich trebáme ve štruktúrnom úberku a môžeme potom za dve lete prajiť, što je šnitke tude sa bude na tutej voľnej zromadži z Rúmsaka, je nosené od všetkých tých, ktorí sú by domovine ako tovarstva zakotvení. Sú byli atmosférické milenia v domovine a nám netie, jeli my tuto milenia zatajíme, my máme je odstroniť, o toto láče. Jo, ľubí delegáte, veš čo, neto sobota stali, my máme jenu novú situáciu, nento, náš predseda
aber nie gajšne předseda pač nokio celé jasne ugrony, von jo zvolnive za janu přechodnu fázu ještě raz nastupíš ako předseda domovino, gaš se te umínenie kenčio von rono předseda spóniu. Nintar je to přašanje zúk tomu minenia alebo napšašovania. Ja nemůžu si predstaviť, so jen mode, vo sebe mode človek pon za 4 lita rozhodí tú funkciu přinozač. Ale prašenie Buchaž nomieva najprede môj vodke dober te peníze přin, čo keď to dobí, so do toho tohle nekak zarútiť. Aber my domo to nič napísať a potom boh ja ráde o to prosovať, dokud sme jeho svoja der ist Chihuahua, so bewohnt der Wasserbinde, das Romadno Djirach zu Sapschimnitsch Wasserbit, durch Torstwo, Sapske Schulske Torstwo, TCM, sehr Sapske, Humio zu Amatschi zu Sapsku. Hat doch ein toller Zu, als ein Mensch, aber zählt im Dipkup und nicht als Sapis an dem Mensch. Miss Mistekes dem Lizile, als Pschido Jensen hat ich wohnen, ist Gromagina, Hischi, kritisch gibt Schießbomnescher, Nara Genia, aber Nara Genia sa Zminne, Togo Texta. Mit dem Namen mit der Jensen Schöckner Rostuschisch, hat Tag, weil er Zasa schon schon Tecken näher. Knies Nukio Naragio, da wirst du Schöckner Zirschali, als die Anstrukturen Wuberg. Hat Tecken den Wustag Wuberg, wo du da lebst, wo du das System mit Pschaschani Dokrat ne Saberasch. Ojo, wo Janne Pschechotne, Dorbe, Togrono. Also tam, wir müssen hinter Jasne bist, zu der Dweleta, zu der Styrileta, aber zu der Ischiveceleta. Bei der Pschekotne Phase bejaten Domovino pod samstnimi umieni najvedovo kaž dotal. Za mňa sa ničo nezmení. Rečimo nekaj o tým mojim následnivstve. A tu tá Pschekotna Phase sme mu nekaj definovali v tenej dobu vo 2 let sprenia, dokýž mu trebamo in veste čas, a to by to prašenie od Lenky Tomasovej, štú tie sredky dispozícii staj. To dávajú aj jenož vymožnosti. Pak sú tu tie sredky z budžeja Domovine v uzbytku ja, abo so přes jenu iniciativu sábo záložbojí ráde, ve záložbojí ráde praktičně vůvojí uja. Já řeču tu celý jednoho jako host, ale tež jako domovinian. Nie je zohač zotal, žádné svůčko k tému brajvo, kad tom je ta něcíša forma skutkovania, čestnohamská forma, ryze čestnohamská forma, je na hubinča, hač dá toho plného plačeného a potom tiež jedna čela, a či je von tvačené, alebo nic tvačené, plne tvačené, nienže jeho kvalifikovač silnišo. V Nímsky je to zapšijete tovarstvo podkvačené se zvěstými, necem jemu prajč, moralickými parametrami. A jeden ze z tých najrozsudnějších studych je za dživa předsedstvo čestnámstce. A tak dživa v Nímskej po mojim zdaču 9,9% všich tovarstvov. Taká funkcia musí zapášaná byť. Ty nemôžeš také veci ceniť, bez toho, až ty dostaneš za to tvoje peniaze, dokoláš, ty musíš veľa časa zasažiť. A až gledáme na to, koľko budeme potom, ako dalčného predsedaria dostáš, potom je to tak, to nicht nemôže podľa ciny stržaš, čo gožím ob týždeň, alebo co ja viem, živaš. To je fakt, až to cestno amsky nežo. Odvoslanie z jaskovým předsedstve. Celé jasné prajvo, so tuta diskusia zmino ma dále viesť.